Ahoj, krásný den, moc vás zdravím na dnešním živém vysílání, které se bude věnovat tomu, jestli je vhodné cvičit z miminky v rámci klasického cvičení, anebo jestli radši zajít na fyzioterapii, protože skupinové cvičení z miminky není stejné jako dětská fyzioterapie. A dneska na to téma nebudu sama, ale bude tady se mnou fyzioterapeutka Marta Franková ze Slovenska. Takže krásný den, Marto, ze srdce tě zdravím, ahoj. Kati, ahoj, všetkých pozdravujem a samozrejme aj teba, iniciatorku dnešného telefonického rozhovoru. Já už jsem a mým sledujícím určitě to řekneme i tvým, že dnešní živé vysílání se bude věnovat tomu, je rozdíl mezi cvičení z miminky, takové ty klasické lekce cvičení, na které si dojdou děti s maminkama cvičení. A jaký je rozdíl v tom, když je to dětská fyzioterapie? Protože slyšíme tam stejné slovo cvičení, ale je to trošku jiný a podíváme se na to ze dvou úhlů pohledu. Podíváme se na to z pohledu mého, teda té lektorky, toho, kdo cvičí s těmi dětmi, ale potom právě i z pohledu fyzioterapeutky. Než se do toho vrhneme, tak určitě bych se chtěla představit. Já se jmenuji Katka Doležalová a jsem doktorka v oboru kinantropologie, což je věda o pohybu a kromě vyučuju na katedře gymnastiky na Fakultě tělesné výchovy a sportu, tak už několik let vedu cvičení od těch nejmenších miminek, tedy zhruba od 3 měsíců, v tuhle chvíli po věkovou kategorii 2-3 roky. A moc ráda spolupracuju právě i s fyzioterapeutkama, protože jsem i školitelkou a školím další nové lektorky. Ale protože vím, že tohle je trošku chůze po tenkém ledě, právě u malých miminek, tak ráda spolupracuju právě i s dalšími odbornicemi. A není větší odbornice na pohybový vývoj miminka než právě fyzioterapeut. Marti, můžeš taky trošku víc představit? Tak, ja som teda detský fyzioterapeut, vyštudovaný zdravotnícky pracovník, mám vyštudované teda 2 vysoké školy v odbore fyzioterapia a mám urobenú Vojtovú terapiu, čiže to už je taká nadstavba a opravňuje ma to teda venovať sa práve fyzioterapii a najmä v oblasti tej detskej časti a najmä teda našim najmenším a to sú tie naše babetka, ktoré nás vlastne v našej profesii, mojej a v tvojej spájajú do určitej oblasti pôsobenia, povedzme, nazvime to takýmto spôsobom. Pracujem teda, som mamička, mám 2 deti a pracujem, teda samozrejme aj pred pôrodmi, pred mamičkovskými povinnosťami som pracovala 3 roky, venovala som sa hlavne detským, naozaj ťažkým neurologickým ochoreniam, čiže mám naozaj skúsenosti s ťažkými patologickými stavmi od narodenia, aj hlavne čo sa týka babetiek predčasne narodených a samozrejme som v tom pokračovala aj po ukončení mojej materskej starostlivosti, povedzme, ale tej rodičovskej dovolenky, lebo teda povinnosti sú neustále a vraj hovoria, že to bude ťažšie a ťažšie, takže sa to snažím tak nejako kompenzovať aj v rámci mojej práce, ale teda aby som moc neobiehala, tak momentálne pracujem v súkromnom rehabilitačnom zariadení a zameriavam sa na široké vekové kategórie, čiže čo sa týka hlavne detí od 0, čiže naozaj od tých predčasne narodených až do 18, nazvime to. Takže kompletne celého detského pacienta viem ošetriť, zdiagnostikovať, nastaviť špeciálnu terapiu a samozrejme viesť tú terapiu. Takže toľko v krátkosti o mne. Tohle živé vysílání nebude jenom pro lektory, nebude jenom pro fyzioterapeuty, ale zároveň třeba i pro rodiče, který trošku váhají, jestli to cvičení, na který chodí s děťátkem, jestli stačí, anebo naopak, jestli si říkají, jestli nemají zajít na fyzioterapii. Takže pokud na nás koukáte vy jako rodiče nebo vy jako lektorky, tak určitě koukejte až do konce, protože budeme pro vás mít ještě jednu pozvánku, kdyby vás to téma bavilo, jak se třeba s náma spojit a jak se v tom vzdělávat dál a dál. Takže já, když to vezmu z toho svého úhlu pohledu, jaké děti mi chodí na lekce, případně kde vidím tu hranu mezi tím, jestli je to dětské cvičení, anebo jestli by to byla lepší dětská fyzioterapie. Já na jednu stranu si vážím toho, že nejsem fyzioterapeutka, protože já si můžu s dětma jenom hrát.
Já si s nimi můžu hrát a podporovat ten jejich pohybový vývoj. Já v rámci té mé dětičkama nemusím diagnostikovat, nemusím odhalovat nějaké chyby. Já nemusím mít po výsledku, aby to děťátko dělalo tohle nebo tamto. Ale já vlastně si s nima hraju, protože ve chvíli, když v tom pohybovém vývoji jenom vidím, že je tam velká odchylka, ať už to jsou na první pohled patrné nějaké věci, ať už třeba to děťátko je asymetrické, nebo je hodně v tom pohybovém vývoji pozadu, tak tam už potom končí ta moje hra a říkám právě rodičům, že už je čas zeptat se pediatra, domluvit se s ním, aby děťátko nějakým způsobem odeslali na fyzioterapii, že se mi tam něco nezdá z toho mého lektorského pohledu. Ale stále jsem to já jako lektor, který říká, poraďte se ještě s někým dalším. Takže vlastně tak stupínek, taková ta možná jakoby širší ruka toho rodiče, který vstupuje do toho prostředí toho pohybu. Takže já na svých lekcích si hraju tak, abych podpořila. Ale když vidím, že už tam nikde něco nehraje, tak už potom říkám, zkuste se ještě poradit s někým jiným, protože tohle už je mimo mojí kompetenci. Jak to máš, Marti, ty v rámci toho cvičení hraní a cvičení fyzioterapeutického? No, takže naviažem. Vzhľadom k mojej práci a teda k detekcii či už rôznych tých asymetrií, posturálnych dysfunkcií alebo proste nejakého toho problému, ktorým to dieťatko trpí, je veľmi dôležité, kedy mi to dieťa do tej ambulancie príde. Preto som sa aj ťa dneska vlastne pýtala, že ako to máš vlastne ty a som naozaj rada, že spolupracujem práve s tebou, pretože zdieľame také rovnaké názory v tomto. A tým chcem vlastne povedať to, že veľmi dôležité je teda, kedy to dieťa do tej ambulancie príde a na základe toho, ako už má možno zafixovaný ten daný problém, tak na základe toho tam viem určiť alebo teda aplikovať danú metodiku. Čiže nie vždy to je naozaj jednoduché. V mojom prípade to naozaj nie je vyslovene len hranie, čiže ja už tam potrebujem naozaj to dieťa doslova nejakým spôsobom skorigovať. Samozrejme je to určené, alebo teda prostredníctvom sa to vyvíja prostredníctvom motivácie, čiže ja to dieťa potrebujem namotivovať. Čo mi zase nehrá moc do karát, pokiaľ to dieťa je už staršie. Už je tam nejaká miera rozvoja jeho psychiky, uvedomuje si, že už som cudzí človek, čiže zase som len pri tom, že ako náhle je to dieťa povedzme 7-8 mesačné, kedy sa naozaj objavuje, či už aj v rámci napríklad tej skupinky, nejaké oneskorenie toho vývoja. A oni sa tam teda snažia v rámci tej skupinky nejakým spôsobom to dieťa korigovať, čo zase z môjho pohľadu by tam moc nepatrilo, hej, do toho skupinového cvičenia. A potom vlastne príde niekam ďalej to dieťa a ďalší cudzí človek sa ho dotýka a snaží sa s ním urobiť nejakú korekciu. Tak samozrejme s tým dieťaťom je tá spolupráca náročnejšia a náročnejšia. Takže za mňa naozaj by bolo tak vhodné si aj celkovo tú svoju prácu zhodnotiť a ako si to už aj spomenula, tak určiť si také tie kompetencie, kto kam vlastne môže ešte zasiahnuť v rámci toho vývoja. A naozaj nie je riešenie, tak ako som ti aj spomenula a som sa teda pýtala na to, nie je riešenie to, že to dieťa, ktoré zaostáva v rámci tej skupiny, budem premiesňovať nižšie a nižšie, čo zase nepôsobí dobre, či už na psychiku samotného dieťaťa a samozrejme aj na psychiku danej maminky. Pretože ten, kto to potom bude musieť vysvetľovať, som ja v tej ambulancii, lebo na nikom inom to jednoducho potom nezostane. Hej, ten lektor pohybový samozrejme nemusí sa k tomu ani vyjadrovať, pretože nemá na to nejaké, povedzme, že naozaj vývojové vzdelanie, hej, neprejde si jednoducho tým vzdelaním vývojovej kineziológie, čiže on sa ani nemusí a ani nevie sa k tomu vyjadrovať, čiže naozaj to ostane potom na mne a príde mi jednoducho dieťa, ktoré je demotivované, apatické, nechce mi ísť do takej pozície, ktorú ja by som od neho vyžadovala a potrebovala. Takže posledné, čo mi tam ostáva, je naozaj zahájiť proste metodiku, ktorou dostanem dieťa tam, kde ho potrebujem dostať. Takže naozaj to nie je to ľahká vec. A som samozrejme zodpovedná za to, čo s tým dieťaťom robím. A už nás tam trošička aj tlačí čas, by som povedala, ak je to dieťa naozaj psychicky veľmi popredu, lebo tie deti bývajú naozaj veľmi šikovné. Čo sa týka psychiky, sú motivované. Čiže tým, že sú viac motivované, hráme naozaj o ten čas, pretože si tam čím viacej a viacej fixuje tie náhradné pohybové vzory, ktoré ja už naozaj veľmi, veľmi ťažko viem ovplyvňovať. Takže asi ak to, čo ja tam vídam najčastejšie v mojej ambulancii. A samozrejme sú tam diagnózy úplne
od takých ľahkých asymetrií, predilekcií. Hej, môžu to byť rôzne bábätka po cisárskych rezoch, ktoré majú nejakú jemnú diskrétnu blokádku v krčnej chrbtici, čiže manipuláciou, rôznym uvoľňovaním, mäkkými technikami, polohovaním, pracovaním na lopte. Viem, že aj vy pracujete na lopte, ale toto je trošička také terapeutickejšie, by som povedala. Samozrejme terapeutický handling, čiže nie je to len také bežné zaobchádzanie s bábätkom. Čiže veľa techník, metodík, ktoré ten fyzioterapeut využíva a používa, aby sme vlastne u toho dieťaťa docielili to, čo tam potrebujeme docieliť. Takže možno by som to ešte tak zhrnula na záver, že tá moja práca je aj pre mňa by bola možno taká jednoduchšia, keby si naozaj aj tej budúce povedzme inštruktorky alebo inštruktorky, ktoré sa venujú tomu skupinovému cvičeniu, si jednoducho uvedomili, že tu nejde proste o nich, tu nejde ani o mňa, ale tu ide o to dieťa, pretože pre to dieťa to bude potom oveľa náročnejšie a v konečnom dôsledku aj pre tú samotnú maminku. Áno, aby to nejako spoločne zvládli a aby tam nemusela teda, aby som tam ja nemusela nastavovať niečo také, povedzme, markantnejšie, niečo dominantnejšie v rámci tej terapie, ale aby sme to aj u mňa v ambulancii vedeli takouto hravejšou formou nejakým spôsobom realizovať a získať to, čo potrebujeme u toho bábätka vidieť. Tam schrnula tu tvoji práci v rámci ordinace a vidím, že je to úplně něco jiného. Že jako lektorky bychom se neměli pouštět do nějakých velkých rad pro ty rodiče, jak s děťátkem pracovat, pokud by tam byla nějaká chyba. Myslím si, že je naprosto přirozený jim poradit, jak podporovat lezení, jak podporovat obrat. Ale když to tam není ani po nějaké době toho usilování, když si říkáte, jaká je ta doba toho usilování, jo? Máně 3 týdny. Pokud se nic nepohne v rámci prvního, druhého týdne, když s tím miminkem zkoušíme, tak potom je to, že by si mohli potom pěstovat nevhodný návyk. Týdne, pokud se nic nevyvíjí, tak radši si zajít na fyzioterapii, protože čím dřív, tím líp. To si myslím, že v tom se rozhodně shodneme. Já bych tedy krátce chtěla představit vlastně, co znamená to cvičení z miminky, protože když si řeknete cvičení z miminky, spoustu dětí nebo i spoustu rodičů si představí takový to, že si sednou spolu do toho kroužku a dělají pacičky, anebo že děti různýma hračkama navádíme právě do obratu, do lezení, do stoje. O tom to je, ale ono je to hodně i o tom, co říkala Marta. To zdravý přirozený vývoj toho dítěte. Kdybych měla cvičení a z miminky rozdělit jako koláč, to je velký koláč, tak vlastně a to cvičení z miminky, tak to samotné cvičení, to je zhruba jeho polovina. To je zhruba půlka toho. A to, jak s miminkem manipulujeme, jak mu ukazujeme, jak do toho obratu, jak do té asymetrie. Ale ta druhá půlka toho koláče, to je ta hra, to je ta psychomotorika. To je například to, že si podporujeme levou a pravou hemisféru křížovýma úchopama, to, že si hrajeme s psychomotorickým padákem, to, že koukáme na sebe do zrcadla, že s maminkou a s děťátkem hrajeme různé škádlivky, protože cvičení z miminky by mělo hlavně bavit. Mělo by to bavit rodiče a mělo by to bavit děti. Taková ta přísnost a ráznost už potom spadá na vás, na ty fyzioterapeuty, že pro nás. A mě by, Martin, moc zajímalo, jestli by si měla pro nás, jako pro lektorky, anebo pro rodiče, protože i já jsem rodič, už teda ne miminek, nějaké třeba konkrétní informace, bych řekla, informace, kdy je čas, už si pozor, tím miminkem nestačí chodit cvičit na lekce skupinového cvičení, ale je důležitý si skočit za fyzioterapeutem. No, tuto by som povedala jednu veľmi základnú vec a to je tá, že pokiaľ je to dieťatko v poriadku, vyvíja sa v rámci normy alebo povedzme spĺňa prvé pohybové milníky do 3. mesiačika rovnako kvantitou aj v kvalite, čiže vie laicky povedané jednoducho pekne pásť koníčky, hej, bez nejakej asymetrie, prepadávania, vie pekne zdvíhať hlavičku, vie ju krásne rotovať, je tam veľký predpoklad toho, že ten vývoj bude naozaj napredovať v kvalite.
Čo je pre nás fyzioterapeutov asi to najzásadnejšie, a to je kvalita pohybových vzorcov, áno, alebo nejaké tie svalové reťazce, ako sa správne by mali zapájať v každom tom jednom pohybovom milníku. Čiže pokiaľ to dieťatko už v tom 3. mesiačiku mi vykazuje niečo, prehýba sa, sú tam také tie extenčné postúry, čiže prepínanie nožičiek, hej, ručičiek, nedokáže zrotovať pekne hlavičku. Prípadne je tam ešte neskorená nejaká optická fixácia, čiže pádam na tom dieťatku, že mi uniká tým pohľadom. Tak už toto by som napríklad spozornila a už v tom 3. mesiaci by som naozaj navštívila toho detského fyzio, lebo naozaj aj z mojej skúsenosti, ktorú mám teda z ambulancie, tak deti, ktoré naozaj mi prídu skoro, čiže už ich skontrolujem potom 6. nedeli. Samozrejme, ten novorodenec je asymetrický, čiže čím skorej zredukujeme tú asymetriu a docielime symetrický rozvoj a symetriu toho telíčka, tak ten vývoj má veľký potenciál sa vyvíjať zdravo a v poriadku. Čiže v takom prípade v tom 3. mesiaci zhodnotíme, že je všetko v poriadku a nech sa páči kľudne skupinové cvičenie z môjho pohľadu absolútne adekvátne. Dobre? Takže aj takto z môjho pohľadu to takto u mňa v ambulancii funguje. Pokiaľ mi naozaj príde teda to dieťa a vykazuje, alebo teda ho už odošle pediatr, odošle ho neurolog, tak tam je to veľmi ťažko nejakým spôsobom hodnotiť, že kedy je ten asi najvhodnejší čas, keď tam tá nejaká posturálna odchýlka pretrváva, lebo ona tá odchýlka to môže byť od úplného začiatku, len si toho nikto nevšimol totižto. Čiže možno by som to smerovala takým smerom, že kebyže sa to dieťa najskôr ukáže u detského fyzio, a to je jedno, u ktorého všetci, ktorí sme detský fyzio, máme v podstate absolvované to isté. Čiže tú základnú vyšetrovaciu techniku, ktorú zahrania diagnostiku, vyšetrenie primitívnych reflexov, polohové reakcie. Čiže my na základe toho vieme detekovať, či tam je nejaká odchýlka, ktorá aj voľne, bežne v rámci spontánnej motoriky u toho bábätka, behom tých bežných prejavov u bábätka, jednoduchšie povedané, není vidno. Čiže my si to tam vieme odpozorovať. Čiže ak laik pozoruje nejaký nedostatok, povedzme 2-3 týždne, to je z nášho pohľadu už naozaj dosť neskoro. Čiže my tam vieme už oveľa skôr zacieliť a zahájiť tú terapiu, ktorú to dieťa naozaj potrebuje. Čiže zabalme to, že ak to dieťa je naozaj do toho 3. mesiačika posturálne symetrické, sú tam jednoducho tie črty, ktoré ja tam u neho potrebujem pozorovať do toho 3. mesiačika, predpokladám, že ten vývoj bude v poriadku a nech sa páči kľudne na to skupinové cvičenie, verím tomu, že tam nejaké odchýlky výrazné nebudú. A takouto manipuláciou možno ukázaním, ako do tej polohy na 4, to je taká asi najčastejšia vec, ktorou sa možno aj ty potýkáš v rámci tvojej práce, alebo prípadne nejaká stimulácia do tých rotácií. Verím tomu, že tam problém jednoducho u toho bábätka nebude. Pretože ten vývoj, a to najdôležitejšie do toho 3. mesiaca si to dieťa prešlo si kvalitně. Dobre? Takže asi tak. To bylo do 3. měsíce. Když do toho je tam ta symetrie a je tam kvalita, když tam je hezké, vidíš třeba na konci 5. nebo na konci 6. měsíce, že je nějaká doba, kdyby to děťátko nemělo chodit na cvičení a naopak jenom chodit na tu fyzioterapii, že tam je nějaká dovednost, která tam třeba úplně nesedí i v tom dalším vývojovým stádiu, třeba po půl roce nebo před půl rokem? Ja by som možno len povedala, že pokiaľ to dieťa je intenzívne rehabilitované, tak je naozaj náročné chodiť aj na skupinové cvičenie a aj na tú fyzioterapiu, pretože ako počas tej fyzioterapie je napríklad indikovaná Vojtová terapia. Už len samotné to cvičenie je veľmi, veľmi náročné. Nie je to ešte kombinovať so skupinovým cvičením. Len si mi stekla, nepočula som začiatok, ale možno som odpovedala na tú tvoju otázku. Strašne mi to, úplne si mi vypadla. Takže skús mi ešte raz povedať, že či som to dobre zodpovedala. Odpověděla na otázku, jestli je dobrý skupinový cvičení a zároveň fyzioterapie spolu. Takže za tebe... Takže za mňa kľudne môže to byť aj kombinované, pokiaľ sú tam ľahšie posturálne nejaké odchýlky. Určite kľudne. Stačí napríklad, keď to dieťa aj chodí na to skupinové cvičenie, kde sa vlastne hlavne rozvíja, socializuje to dieťatko, áno, je v kolektíve, čiže sa buduje imunita, ale v rámci fyzioterapeutickej ambulancie možno cílime na zlepšenie jej opory v rámci ramenného klubu, povedzme, áno. Čiže to je možno práve tá vec, ktorá mu bráni dosiahnuť druhé vzpriamenie.
Takže v rámci takejto ľahšej asymetrie alebo odchylky od toho vývoja alebo nekvality v rámci nedosiahnutia možno nejakého pohybového vzorcu alebo toho milníka, takáto spolupráca za mňa určite kľudne môže byť, pokiaľ to samozrejme to dieťa toleruje a zvláda. Takže ale určitě, že cvičení s miminky v rámci skupinového cvičení jako jediná volba pro děťátko, u kterého rodič pozoruje, že je tam něco, co by být nemělo. A třeba i kvůli tomu, že se bojí, jo, té diagnostiky, terapie, toho cvičení s tím děťátkem, které by třeba by to potom pro něj byl vlastně jako limit, že by tu fyzioterapii nenavštěvovali. Já vždycky říkám a rodičům to přibližuju, jako když jdete k zubaři, jako nechce se vám tam. Víte možná, že to bude bolet, ale možná taky to třeba vůbec bolet nebude, ale hrozně se vám uleví v tom vašem svědomí, že s těma zubama, stejně jako s tím děťátkem, je všechno v pořádku. Takže není důležité vůbec čekat na nějaký problém, který přijde ve vývoji dítěte. Klidně můžete na fyzioterapii jít i preventivně. A zrovna spoustu dětí z mých kurzů jsou i v prevenci toho fyzioterapeuta, jenom proto, že je pro ně důležité, aby se to v tom těle toho dítěte od začátku skládalo dobře a v budoucnu potom třeba neřešili to, že děťátko má valgozní postavení kotníčku nebo kolen, nebo že má kulatá záda. Takže ta prevence si myslím, že tam je důležitá právě v tomhle období. Marti, ty jsi hodně mluvila tak jako odborně, jo? Bych řekla po věcech, který nám jako lektor říkáme páni, jako toho musíš vědět spoustu. Ja sa ospravedlňujem, ale to už je taká, aby som povedala, možno pracovná deformácia, ale v rámci, keď mám teda rodičov v ambulancii, tak sa naozaj snažím detailne, názorne ukázať, čo to dieťa musí vedieť, ako to robiť, ako cvičiť. Čiže samozrejme aj tým, že som Vojta terapeut, tak tomu rodičovi to jednoducho musím vysvetliť úplne dopodrobne, aby to vedel pochopiť každý jeden, ktorý sa u mňa ukáže. Takže sľubujem, že sa budem snažiť aj teda v tom, čo spoločne pripravujeme, sa vyjadrovať nie moc odborne, ale tak, aby to pochopila každá jedna hlavina, ktorá tam bude. A verím tomu, že ženy sú inteligentné určite, takže verím tomu, že to všetky pochopíme. Ja sa o to budem z plných síl snažiť. Já jsem si všimla, protože už delší dobu pořádám školení v rámci České republiky právě o té spolupráci, že tady u nás funguje mezi fyzioterapeutem a mezi lektorem, ačkoliv taky samozřejmě u nás v České republice je spoustu školení, které nejsou vedené těmi odborníky, těmi fyzioterapeuty, těmi třeba jenom lektory. A chci se zeptat, jak to máte u vás na Slovensku s pořádáním školení nebo s těma kurzama školení pro lektorky? No, čo sa týka školenia lektoriek, tak ja nemám absolútne informáciu o tom, že by to viedol naozaj vyškolený nejaký, povedzme, že detský fyzioterapeut, ktorý sa naozaj rozumie do hĺbky toho vývoja dieťaťa. Čiže dovolím si povedať, že nás navštevuje jedna pani, susedka z Českej republiky. A vlastne jej zámerom je tak rozširovať tu jej takú metodiku alebo povedzme povedomie o tom vývoji toho bábätka a na základe povedzme jej schopností tu vlastne tie naše slovenské lektorky fungujú a pracujú. A u nás nejaká tá možno spolupráca, alebo aspoň z môjho pohľadu, a viem, že aj viaceré moje kolegyne tu nejakú spoluprácu bohužiaľ nevidíme. A pôsobí to trošička tak aj chaoticky, aj v konečnom dôsledku je samozrejme na toho rodiča a hlavne nám to moc neulahčuje tú našu prácu, pretože to dieťa taká, tak o to náročnejšie to potom vlastne je. Takže na tom Slovensku mi to naozaj chýba. Naozaj tie inštruktorky, aby boli dostatočne edukované, dostatočne povedzme aj motivované a hlavne, aby sa určili také tie kompetencie, že kam môžem zájsť v rámci toho skupinového cvičenia a aby sme neviedli proste nejaké individuálne konzultácie u jednotlivých babetiek na základe niečoho, že to dieťa v rámci skupinky zaostáva a ja si ho teraz budem brať individuálne a ideme spolu teda viesť nejakú terapiu, na ktorú nemám ani oprávnenie, ani skúsenosti a vlastne ani vedomosti v konečnom dôsledku. Pretože
naozaj ako nie v mojej ambulancii, ale u kolegyň sa veľmi často stáva, že práve tie inštruktorky sú takým tým, na ktorom by som povedala, že my to spravíme, my to zedukujeme, my to popravíme, takže ja by som bola naozaj veľmi rada, keby, že sa tá situácia trošička otočí a aby naozaj tá zodpovednosť, ktorú oni vlastne na sebe nemusia nosiť, lebo tá zodpovednosť patrí nám. My sme hlavne zodpovední, keďže sme zdravotníckí pracovníci za to, akým vývojom si to dieťa prejde a v konečnom dôsledku samozrejme aj ten rodič. Takže aj ten rodič, pokiaľ ich to teda máme na tomto živom vysielaní, budem veľmi rada, keď aj budú vedieť a si tak uvedomia, že jednoducho ten detský fyzioterapeut je strašne podceňovaný. A pritom aj z môjho pohľadu, nehovorím to len preto, že ja som detský fyzioterapeut, ale je veľmi dôležitý, pretože je to taká spojka medzi tým rodičom a medzi naozaj odborníkmi. A odborníci, s ktorými my spolupracujeme ako detskí fyzioterapeuti, sú neurologovia, pediatri, ortopédi, áno, čiže medicínsky lekári. Takže tam by som chcela možno tak aj povedať, že naozaj netreba podnecovať, netreba tých detských terapeutov alebo detských fyzioterapeutov tak trošička zahadzovať, ale práve, že by som ich tak chcela trošička vyzdvihnúť, že naozaj my sme tu tí, na ktorých padá tá ťarcha a teda tá zodpovednosť za ten vývoj u tých detí. Ale myslím, že právě u nás už v České republice je, že jakoby cítím z mého okolí, ale samozřejmě jo, ta situace v Praze bude taky jiná než v jiných koutech České republiky, že tam je hodně doceněný právě přístup toho fyzioterapeuta jako jediný vlastně největší odborný vývoj. Pokud ja si to vnímam. Logopeda samozřejmě ano, ale to, když se s těma dětmi cvičí, tak ten fyzioterapeut to právě ví nejlépe. Protože to tak tím i já, tak jsem oslovila Martu, abychom spolu otevřeli školení, které bude jak odborné, tak zároveň praktické. A to právě na Slovensku. Aby jsme propojili ty naše kompetence, takovou tu lektorskou hravost, jak vnášet ty básničky, tu radost, tu spolupráci rodiče s dítětem, ale abychom vnesli do cvičení z miminky tu odbornost. Ta odbornost nikdy nebude taková, jako má fyzioterapeut, ale pokud ty lektoři budou mít ty informace od fyzioterapeuta, a ne jenom od jiného lektora, tak rozhodně budou odbornější a budou ucelenější. Určitě si neklademe za důraz udělat budoucí lektorky, které třeba projdou naším školením na Slovensku. Udělat z nich dětské fyzioterapeutky, to absolutně prostě nejde, protože to školení, které pro vás chystáme, bude na 2 dny, kdežto odbornost dětského fyzioterapeuta, to je prostě na roky. Ale věřím, že bychom dokázali v rámci toho propojit tu důležitost toho, co vy potřebujete vědět a co byste ale i chtěli vědět v takové té hravosti, v té lehkosti. Takže pro vás teď od nás velká pozvánka na školení cvičení s miminky a to 11. až 12. oktobra, tedy 10. měsíc u vás na Slovensku. A poprosím Marti, pojď nám ještě přiblížit přímo, kde to bude a jaké vlastně ty máš tam slovo, jakou ty máš tam úlohu a já pak řeknu to, co vlastně bude tam moje úloha. Takže tento náš kurz spoločný sa bude konať na Slovensku, ako si spomenula. Bude v meste Trnava v jogovom štúdiu novootvorenom, myslím si, že od septembra, dúfam, že sa nemýlim, takže v krásnych priestranných priestoroch, plne vybavených a to jogové štúdium sa nazýva Tania. Adresu, všetko to si povieme a kto bude mať záujem, kto sa zahlasí na kurz, tak mu samozrejme prídu aj všetky potrebné údaje. Budeme mať možnosť ubytovania, parkovania, stravovania, čiže plne využité 2 dni ako po tej edukatívnej stránke, tak aj po tej samozrejme pauzovej a kávičkovej, čiže všetko budeme mať k dispozícii.
No a mojou úlohou tam samozrejme bude konkrétne odprezentovať v rámci prezenčnej formy vývoj dieťatka úplne od základov, čiže od novorodenca, ako ten novorodenček vyzerá, čo u neho očakávame, pozorujeme, čo je pre ňoho veľmi dôležité v rámci tých prvých dní, v rámci obdobia 6. nedelia, čo na ňom potrebujem pozorovať do mesiaca, do 2, do 3. mesiačika, ako prebieha vývoj do 6. Konkrétne si rozoberieme všetky pohybové milníky, hlavne v tej kvalitatívnej forme. Čiže nie len to, že dieťa, povedzme, vie sa otočiť zo strany stranu, alebo teda prevaliť sa z chrbátika na brúško, ale hlavne to, akým spôsobom to dieťa to vie urobiť, pretože to sú také tie dôležité postrehy z nášho pohľadu, ktoré vedia určiť, či to dieťa sa mi schýluje k nejakej možno patológii, alebo možno je tam teda prítomná nejaká svalová dysbalancia. Čiže aby aj tá inštruktorka, hoď teda nie je detský fyzioterapeut, aby vedela rozlíšiť. Tuto mi to teda vyzerá, že to je všetko v poriadku, že sa to pekne zapája, ale v tomto našom prípade by som možno odporúčala skonzultovať konkrétny stav u detského fyzio, prípadne ak popracujeme na úprave, na korekcii, kľudne môžeme v rámci kombinácie, ambulancia detského fyzio a samozrejme skupinové cvičenie zároveň praktizovať. Čiže to dieťa, ktoré si cvičí, ktoré odišlo od fyzioterapeuta, bolo dostatočne zaedukované, aj čo sa týka rodiča, kľudne na to cvičenie môže chodiť, len už trošička si tam nabalia také inú tú manipuláciu alebo vhodnejší prístup možno. Čiže naozaj chcem v rámci aj toho kurzu každú inú inštruktorku, ktorá sa zahlásila, alebo ktorá teda má o túto oblasť záujem a ktorá sa chce rozvíjať v tejto časti, tak by som naozaj veľmi, veľmi dôkladne teda zaedukujem do toho a hlavne, aby si teda všímala také tie drobné odchýlky od toho vývoja, lebo to sú naozaj často práve tie veci, ktoré nám unikajú. A teda nie nám, ale všetkým ostatným. Jestli se otáčí, neotáčí, jestli leze, neleze, jestli stojí, nejde. Ale co víc tam ještě můžeme sledovat, jak jít ještě do hloubky. Vnímám právě to, že ta hloubka, jo, zprostředkovaná těma tvýma informacema a naopak taková ta moje hravost, protože tak jako s Martou budete mít praktické takové jakoby školení o tom pohybovém vývoji děťátka, tak se mnou potom budeme prakticky cvičit, jakým způsobem. Tak tam vlastně vnímám takovou tu rovnováhu v té odbornosti a v té praxi. Jo? Takže se mnou potom Marta bude mít tu odbornou přednášku, tak já potom budu mít tu praktickou část, kdy budeme cvičit, kdy si budeme pracovat konkrétní cviky a konkrétní sestavy cviků na to, aby děťátko symetrizovalo se v pozici na bříšku ve 3, 6 měsících, aby třeba dokázalo ve skupince těch dětí už v tom druhém půlroce zvládnout šikmé sedy, naklekávání. Takže kromě toho, že nás tam čeká teorie, praxe cvičení, tak ale budete tam mít i za mě hodně hodnotnou roli a to je potom ukázky s těma praktickými dětmi. Protože třeba když mám zkušenosti s kurzy cvičení pro instruktorky v Praze nebo jako celkově v České republice, tak málo kdy máte tu možnost tam mít to a podívat se opravdu, o čem se dítěte a jak to ta fyzioterapeutka vnímá na těch praktických dětech. Takže tam vlastně budete mít možnost to sledovat i prakticky na těch miminkách, když si ukážeme, co je vaše kompetence a s kým cvičit, jak vypadá to zdravé děťátko. Ale naopak, kdy už je potřeba to děťátko poslat, protože se odchyluje. Jak konkrétně vypadá to dítě, které už se třeba odchyluje od toho zdravého pohybového vývoje, což už teda jako není v naší práci. Ešte nepočula som. Právě děťátko, tak i děťátko, které má nějakou patologii v tom svém vývoji a vlastně ukážeme tam prakticky to, co si budeme říkat i v rámci toho vývoje. Takže presne tak. Čiže čo všetko si preberieme v rámci tých osnov, si budeme vedieť reálne
vyskúšať nielen na tých babikách alebo demonstračných babikách, ale reálne to uvidíme aj na živých deťoch a živých babetkách. Takže naozaj budem naozaj dôsledná v tom, aby si každá jedna tá lektorka naozaj to dieťatko chytila a vyberiem aj také dieťatko a takú maminku, aby nám to samozrejme dovolila. Jo, jo. Takže ještě jednou, pokud by vás zajímalo se vzdělávat, jak odborně, tak prakticky v rámci školení pro instruktorky, pro lektorky, cvičení s miminkama, cvičení s babetkama, tak neváhejte se přihlásit na školení pro lektorky cvičení s miminky nebo s babetkama a to bude probíhat 11. až 12. oktoubra, 10. měsíc u vás na Slovensku. Ještě prosím jednou řekni to město, abych to řekla správně. V městě Trnava. A pokud třeba tady je někdo, kdo není lektor nebo instruktor, jo? Já jsem dostala moc hezké otázky k tomu, jestli tam může jít třeba i fyzioterapeutka, která ale není dětská fyzioterapeutka, ale lákalo by jí cvičit s miminkama, jestli může, jestli vlastně to není jenom pro ty lektorky, tak i vy, fyzioterapeutky, který nejste dětský, ale chtěli byste o tom vědět víc. Nebo třeba i vy rodiče, jo, které vás zajímá, jak děťátko stimulovat k pohybu, ať už to bude v rámci skupinového anebo individuálního cvičení doma, tak pro vás je určitě tenhle ten kurz otevřený. Jediné, co potřebujete, se podívat na stránky, případně se přihlásit. Napište nám, kdo máte zájem, do komentáře školení nebo ve slovenštině i v češtině a okamžitě vám vlastně přijde zpráva s proklikem na stránku k tomuto školení, nebo se podívejte ke mně do BIA, nebo nám jenom napište zprávu a my vám pošleme stránku, kde je potom více informací. Tak ja len súhlasím. Takže verím, že to bude plnohodnotný kurz a kľudne naozaj na ten kurz môžu prihlásiť kdokoľvek. Nemusí to byť len nejaká odborná verejnosť, ale samozrejme kdokoľvek, kto má rád prácu s deťmi, ktorého by to bavilo, naplňalo alebo chce len získať viacej informácií. Takže ste všetci veľmi vítaní a budeme sa na vás tešiť. Doufám, že vám tenhle ten živý vstup přinesl informace nejenom o školení, ale o tom, kdy je potřeba zajít na fyzioterapii a naopak, kdy stačí chodit na cvičení s dětmi. Pokud byste měli další otázky, ať už ke školení, anebo k tomu, kdy je fajn vyrazit na fyzio nebo na cvičení, tak nám klidně napište do zprávy. Mějte se krásně. Marti, tobě moc krásně, že jsi se připojila a těším se moc na společné školení. Možná ještě poslední informace. Na školení je pouze 10 volných míst a už několik je obsazeno. Tak neváhejte a chcete dorazit, tak se hlašte co nejdřív, protože jsme si vědomi toho, že takové školení ve Slovensku ještě zatím nemá obdoby, takže je o něj velký zájem. Mějte se krásně,